Stretnúť sa s poslancami Ružinova, dozvedieť sa niečo o aktuálnych témach, či sa iba tak porozprávať. Aj takejto príjemnej akcie sa mohli zúčastniť obyvatelia Prievozu. S poslancami do parku je názov nového stretnutia, ktoré zorganizovali práve poslanci Ružinova. Odteraz sa budú s obyvateľmi Prievozu pravidelne stretávať a preberať s nimi tie najaktuálnejšie témy. Ja som bola na takom zaujímavom workshope, kde nás školili o participácii s obyvateľmi a mne vtedy tak blikla žiarovka, že prečo by som to nemohla robiť aj ja. Ja som taká, že idem s kožou na trh a chcem sa rozprávať s tými obyvateľmi nielen pred voľbami, ale teda aj počas celých 4 rokov. Je to trošku nezvyčajné možno, ale chceme zaviesť takú tradíciu raz za mesiac sa stretnúť s obyvateľmi tu v Prievoze. Prvou témou stretnutia boli územné plány zón Prievoz. Obyvatelia sa vyjadrovali k témam, ktoré ich najviac trápili. Téma, ktorá teda vyvolala pomerne veľa emócií, tak je výstavba na mieste bývalého výskumného ústavu PODO Znaleckého na Mierovej ulici, kde sa teda plánuje nový developerský projekt. Vlastne ide tu o výstavbu, ktorá sa tu plánuje na tejto ulici Mierová a s ktorou ako nesúhlasím. S jej rozsahom teda, so samostnou výstavbou proti nej nie som, ale nie som v takomto veľkom rozsahu, že sa tu majú stavať budovy s výškou 16 poschodí. A prišiel som sem na toto stretnutie poslancov, zistiť nejaké informácie, či sa s tým niečo robí, nerobí. Sledujem dianie nielen v Prievoze, ale aj v Ružinove, lebo si myslím, že to je jediné moc, čo máme občania sa zaujímať o svoje okolie. A keďže chodím veľa na bicykli aj pešo, takže mne tá celá oštara tam už lezie na nervy, keď to tak môžem povedať. A vlastne aktívne dávam aj pripomienky o padajúcom plote, ktorý ohrozuje deti, ktoré taktiež chodia tady pešo, takže nie je mi to jedno, čo sa tu deje, preto som prišla. Prišla som kvôli tomu, že ja tu bývam akurát a vlastne tá výstavba bude oproti, tak ma zaujíma, že čo sa tu bude stávať a vlastne, že moje deti akože čo zažijú potom. Pre TVR Valeria Konevých.